Dobrý deň vám všetkým. Som doktorantka na Katolíckej univerzite a v podstate už v diplomovej práci aj teraz v dizertačnej práci sa venujem práve striedavej osobnej starostlivosti. Už je to v podstate dlhšiu dobu. A touto prezentáciou by som vlastne nadviazala aj vlastne na načrtnutú nerovnomernú starostlivosť a vlastne by som vám ponúkla analýzu modelov práve tej rovnomernej starostlivosti. Téma je vlastne striedavá starostlivosť podľa potrieb dieťaťa, viac než model týždeň a týždeň. Striedavá starostlivosť o maloleté deti vlastne po rozvode a po rozchode predstavuje podľa nás významný nástroj na zabezpečenie kontinuálneho kontaktu dieťaťa s obidvomi rodičmi a zároveň podporuje. Dobrý deň vám všetkým. Som doktorantka na Katolíckej univerzite a v podstate už v diplomovej práci aj teraz v dizertačnej práci sa venujem práve striedavej osobnej starostlivosti. Už je to v podstate dlhšiu dobu. A touto prezentáciou by som vlastne nadviazala aj vlastne na načrtnutú nerovnomernú starostlivosť a vlastne by som vám ponúkla analýzu modelov práve tej rovnomernej starostlivosti. Téma je vlastne striedavá starostlivosť podľa potrieb dieťaťa, viac než model týždeň a týždeň. Striedavá starostlivosť o maloleté deti vlastne po rozvode a po rozchode predstavuje podľa nás významný nástroj na zabezpečenie kontinuálneho kontaktu dieťaťa s obidvomi rodičmi a zároveň podporuje emocionálnu stabilitu a optimálny rozvoj. Táto forma starostlivosti je u nás na Slovensku legislatívne upravená už vyše 15 rokov, ale napriek tomu v podstate rozličné modely, ktoré máme striedavej starostlivosti, upravené nie sú. A práve preto sme sa rozhodli analyzovať využívanie jednotlivých modelov striedavej starostlivosti v rámci rovnomernej v praxi súdov so zameraním na časové intervaly a preferencie vlastne rozhodovacích orgánov. Postupne je našim plánom rozpracovať rozhodnutia celoslovensky. Zatiaľ v podstate to máme iba po jednotlivých okresoch. Ja by som vám rada predstavila vlastne potom výsledky v Liptovskom Mikuláši. Časové modely striedavej osobnej starostlivosti, model striedania po týždni, myslím, že nikomu nebude treba nejak zvlášť vysvetľovať. Ďalší model máme model 2-2-3, kedy vlastne je to model, ktorý je nazývaný aj modelom krátkeho a dlhého týždňa. 2 dni vlastne strávi dieťa s jedným rodičom, nasleduje presun na 2 dni k druhému rodičovi a víkend trávi znova s prvým rodičom. S tým, že ďalší týždeň je to opačne a je to vlastne vyrovnané. V podstate menšou obmenou je model 3-4-4, kedy vlastne ide o jedno striedanie v rámci týždňa menej. A dieťa tým trávi vlastne pondelok, utorok, streda u jedného rodiča a zvyšok týždňa vlastne ide k druhému rodičovi. A nasledujúci týždeň je to naopak. Ďalší máme model striedania po dlhšom časovom období. Najčastejší variant tohto modelu je vlastne striedanie po 2 týždňoch, prípadne po mesiaci. V odbornej literatúre je aj menej častý variant a to je striedanie po 3 mesiacoch alebo aj po 6, teda po pol roku. Ďalší model máme flexibilný model, kedy si vlastne rodičia sami určujú, kedy ktorý z nich bude tráviť s dieťaťom čas. Samozrejme, pritom by mali zohľadňovať hlavne požiadavky dieťaťa. A upozorňujeme obzvlášť na tom sa zhodneme asi všetci, že vlastne tento model si vyžaduje od rodičov komunikáciu na veľmi vysokej úrovni, ktorá však často po rozvode chýba alebo v podstate po tých nespracovaných konfliktoch nenastáva. A posledný máme nesting model, ktorému sa vlastne ja venujem aj v dizertačnej práci. Tento model starostlivosti je populárny najmä v severských krajinách, ako napríklad Švédsko. V tomto modeli vlastne dieťa ostáva bývať v pôvodnej domácnosti po rozvode alebo po rozchode rodičov a tým pádom nie je vytrhnuté z tohto jemu známeho prostredia. Nie je vlastne narušené pre neho vzťahy s kamarátmi a podobne. A hlavne v tom čase, kedy vlastne sa mu v úvodzovkách, keď to trošička nadhodnotím, rozpadá svet jeho rodičov, tak vlastne má aspoň nejakú stabilitu. Cieľom tohto modelu je práve, aby sa po odluke alebo po rozvode rodičov narušil vlastne jeho život čo najmenej. Metodológiou vás asi bližšie vlastne pri výskume nebudem zaťažovať. Tu pre tento výskum, ktorý vám teraz predostieram, som analyzovala 36 súdnych rozhodnutí okresného súdu Liptovský Mikuláš, ktoré nadobudli právoplatnosť v roku 2024.
Zameriavali sme sa tu vlastne v analýze na typ modelu, aký bol určený, na deň a čas výmeny a na dĺžku intervalu. Ako môžete vidieť aj v grafe, jasnú prevahu má vlastne model striedavej starostlivosti, týždenný. Model, ktorý sa nachádzal v 27 rozhodnutiach celkového počtu 36. Nasledoval model striedania po dlhšom časovom období, ktorý sa nachádzal, tu už je vlastne ten rozdiel veľmi veľký, iba v 3 súdnych rozhodnutiach. A takisto aj model 223 bol v 3, čo vlastne predstavuje iba 8% využívanie. Ostatné modely, čiže model 344 a nesting model a takisto aj ten flexibilný model alebo spoločná osobná starostlivosť sa nachádzali vlastne v roku 2024 iba jedenkrát. Dominantný model, ako sme spomínali, vlastne bol model striedania po týždni, ktorý bol vlastne určený v 75% prípadov zo všetkých rozhodnutí o striedavej starostlivosti. Tieto výsledky potvrdzujú aj náš predchádzajúci výskum, kde sme vlastne zistili, že ide o najčastejšie sa vyskytujúci model striedavej osobnej starostlivosti, s ktorým sa stretávajú sociálni pracovníci pracujúci na Úrade práce, sociálnych vecí a rodiny na oddelení sociálno-právnej ochrany. V analyzovaných dokumentoch vlastne je však týždňový model starostlivosti, alebo teda my sme si ho rozčlenili ešte aj podľa dňa výmeny, kedy vlastne sa strieda dieťa. Z výskumu nám vyplynulo ako najčastejší deň využívania nedeľa, ktorý bol určený v 13 súdnych rozhodnutiach. Obmedzenie tohto dňa určeného na striedanie vnímame v tom, že proste nedeľa je voľný deň, ktorý vlastne nie je možné plnohodnotne využiť, napríklad na výlet alebo na nejakú celodennú aktivitu, pretože to dieťa musí prísť včas domov, musí sa pripraviť na odchod a v podstate aj ten samotný odchod. Druhým, takmer rovnako často využívaným dňom bol pondelok, ktorý bol v 11 súdnych rozhodnutiach. A v tomto prípade ide zase trochu o špecifikum. Dieťa vlastne v pondelok ráno odchádza od jedného rodiča do školy a zo školy vlastne už odchádza k druhému rodičovi. Tu je celkom dosť komplikované buď zabezpečiť dieťaťu duplicitne veci, aby v podstate nemuselo ráno do školy cestovať s plnou taškou na celý týždeň, aby sa vlastne vyhlo takémuto niečomu. V súdnych rozhodnutiach boli aj alternatívne dni výmeny, a to boli utorok, ktorý bol v jednom súdnom rozhodnutí a piatok, ktorý bol v 2 súdnych rozhodnutiach. Piatok práve je z nášho pohľadu veľmi perspektívny deň striedania, pretože po tej zmene, ktorá vlastne nasleduje, ide sobota, teda voľný deň, kde sa vlastne dieťa môže lepšie aklimatizovať v tom novom domácom prostredí. V rámci obsahovej analýzy nás zaujímali aj časy striedania a najvyužívanejší čas na striedania a na odchod k druhému rodičovi bol o 18. hodine. Časy vlastne v priemere boli od tej 17. do 19:30 a z nášho pohľadu je veľmi dôležité pri určovaniu času brať do úvahy aj vek a potreby dieťaťa, aby vlastne sme sa prispôsobili tomu dennému režimu dieťaťa. Čiže hlavne pri tých menších deťoch sa prikláňame skôr k skoršiemu času, napríklad na 17, aby dieťa vlastne ešte pred spaním malo čas sa zvítať s druhým rodičom, prípadne zreferovať možno nejaké zážitky, pocity, aby sa pred spánkom vedelo ešte aklimatizovať. Potom sme mali alternatívne modely. Model striedania po dlhšom časovom období, ako sme už spomínali, bolo tam len 8% využitie. A tieto naše výsledky korešpondujú s výsledkami nášho predchádzajúceho výskumu, kde vlastne dvojtýždňový model starostlivosti bol uvádzaný sociálnymi pracovníkmi ako menej využívaný model. Tento model odporúčame využívať najmä pri starších deťoch, ktoré by absenciu dlhšieho kontaktu bez jedného rodiča zvládali v podstate tie staršie jednoduchšie. Pri tomto modeli starostlivosti je ale veľmi dôležité podľa nás motivovať dieťa ku kontaktu s rodičom, pri ktorom práve nie je. Či už formou telefonátu, aby to dieťa bolo v kontakte aj s tým druhým rodičom, predsa len tie 2 týždne je dlhé časové obdobie. Prípadne by mohla byť aj taká možnosť, že v rámci tých 2 týždňov, ak to vlastne dovoluje čas, priestor, tak vlastne ten rodič, s ktorým aktuálne nie je, by mohol prísť napríklad na hodinu do cukrárne alebo v podstate aspoň chvíľkový kontakt mať s ním, ak by to dieťaťu pomohlo.
A rovnako ako pri týždňovom modeli bol najčastejší deň striedania nedeľa, tá bola vlastne 2-krát a pondelok bol 1-krát. A znova apelujem alebo pripomínam, že vlastne je potom potrebné pri sťahovaní v pondelok poriešiť vlastne tie veci pre dieťa buď duplicitne, alebo naozaj, ak sa mám zbaliť na 2 týždne a mám s tým ísť ráno do školy, celý deň tú cestovnú tašku vláčiť so sebou a potom sa sťahovať k druhému rodičovi, no je to dosť komplikované. A model 223 sa nachádzal v 3 súdnych rozhodnutiach a tento model odporúčame najmä pri menších deťoch, ktoré by vlastne nezvládli alebo veľmi ťažko zvládali také dlhé časové odlúčenie 7 a viacej dní. A je však veľmi dôležité zvážiť, či časté sťahovanie a menenie prostredia je pre dieťa priateľné a či je vlastne schopné sa tak bezproblémovo adaptovať na také časté zmeny. A nie je podľa nás dôležitý len vek dieťaťa, ale aj zisťovať vlastne jeho schopnosť adaptácie, mieru prispôsobivosti alebo odolnosť voči zmenám. Spomínaný model 223 je len v podstate menšou obmenou toho modelu 344, ktorý bol určený iba 1-krát. A z nášho pohľadu je veľmi dôležité, aby rodičia vedeli medzi sebou dobre a vhodne komunikovať. Pri tomto častom striedaní v podstate je dieťa častokrát pri tom konflikte rodičov alebo pri tom nespracovanom konflikte rodičov vystavené častým hádkam. A dieťa aj malé je veľmi vnímavé a aj v podstate v prípade nervozity rodičov z blížiaceho sa stretnutia vie vlastne vycítiť tieto emócie. A preto je vlastne dôležité apelovať na rodičov, aby výmeny, ak to je možné, prebiehali v kľude, v pokoji. V podstate z nášho pohľadu ideálne u niekoho doma. Aby vlastne, poviem to tak s takou väčšou nadsázkou, aby vlastne odozdávanie dieťaťa neprebiehalo ako pri doručovaní poštovej zásielky kuriérom. Že v podstate, aby to dieťa videlo tých rodičov spolu aj komunikovať, možno na nejakej káve chvíľočku, vymenia si aj oni informácie za ten týždeň, čo sa udialo, alebo podobne. Ďalší model, nesting model, vlastne tento model bol určený iba v jednom súdnom rozhodnutí na okresnom súde v Liptovskom Mikuláši. A tento model vlastne my vnímame ako veľmi perspektívny model striedavej starostlivosti, ktorý je však z rozličných dôvodov len veľmi málo využívaný. Tieto výsledky potvrdzujú aj vyjadrenia advokáta Biskupiča, ktorý zdôrazňuje, že v Slovenskej republike je vlastne tento model využívaný skôr výnimočne. Takýto návrh striedania je zároveň zaujímavý z hľadiska, že aj rodičia si vedia predstaviť stres, ktorý vlastne má to dieťa pri striedaní domácnosti. A vlastne z nášho pohľadu je ideálny pre dieťa a v súlade s najlepším záujmom dieťaťa. Dieťaťu by tým pádom odpadol stres z presunov, striedanie domácností, ktorý je tak veľmi zaťažujúci. A častokrát v podstate ide ako keby o najväčšiu nevýhodu alebo slabinu striedavej osobnej starostlivosti. Avšak s týmto modelom je spojených aj veľmi veľa nevýhod alebo neriešiteľných situácií. A to je napríklad nedostatok finančných prostriedkov na zabezpečenie chodu 3 domácností, prípadne sťahovanie rodiča, ktorý už má založenú novú rodinu. A stáva sa aj vlastne, že vlastne neochota rodičov sťahovať sa. Vyžadujem to síce od dieťaťa, ale sám by som to nerobil. A ešte v diskusii na základe zistení vlastne tým pádom apelujeme na vytvorenie odborného diskusného priestoru, podobne ako tohto, z ktorého sa veľmi teším, zameraného na zvýšenie povedomia a zlepšenia podmienok pre implementáciu nesting modelu s cieľom podporiť vlastne optimálny vývoj detí a udržanie kontaktu s obidvomi rodičmi. Takýto krok by mohol viesť k lepšiemu prispôsobeniu modelov striedavej starostlivosti individuálnym potrebám detí a k efektívnejšej aplikácii rôznych variantov v praxi. A na záver by som vlastne ešte dala také krásne motto, že nie model má byť v centre pozornosti vždycky, ale dieťa. Tak ako sme sa aj dneska do obedu bavili o tom, že nie ten konflikt tých rodičov, ale to dieťa a vlastne záujem o to dieťa by mal byť dôležitý. To je vlastne odo mňa všetko. Ďakujem.
Ďakujeme veľmi pekne pani Pažitnej, doktorántka Katolíckej univerzity v Ružomberku za zaujímavý príspevok. A vlastne išlo veľmi podobné príspevky, v niečom český pohľad, slovenský pohľad. Takže šťastnú cestu, vy ste hovorili, že sa ponáhľate, takže ďakujeme veľmi pekne aj za účasť na tejto konferencii a prípadne teda otázky, pokiaľ sú na pána hodinu, prípadne neviem, či ešte aj pani Pažitná niečo stihne zodpovedať, tak teraz je na to priestor. Tak, 2 minútky, dobre, takže na pána aj na dámu. Prvý sa hlásil pán Sabol, druhá pani kolegynka v zelenom saku, takže nech sa páči. Mikrofón ti dám ja, lebo... Chcem sa opýtať, keď sme začínali so sčítavkou, tak myslím, že v Čechách mali model tzv. Pražský, ktorý bol vlastne kvôli chalupážení a tuším, deti si striedali vo štvrtok. Chcem sa spýtať, či je to ešte aktuálne a či aj na Slovensku máme nejakých takýchto chalupárov a tiež je to vhodné pre deti. Z tých rozhodnutí, ktoré sme analyzovali doteraz, sme sa vlastne so striedaním vo štvrtok zatiaľ nestretli. Ešte asi by ste mali... Mňa zaujalo to, čo ste hovorili, že sa odporúča, aby sa vlastne deti striedali v domácom prostredí jedného z rodičov. Moja otázka je, že či tieto výsledky máte nejakým spôsobom podložené a či ich konzultujete napríklad s ľuďmi z terénu a z praxe, lebo z tej mojej praxe, keď sa vlastne s týmto stretávam, tak práve inštruujeme rodičov, že keď je ako keby ten rodičovský konflikt veľmi hlboký, tak je vhodné a dobré práve preto, aby dieťa tým ešte viacej netrpelo, odovzdávať si ho na nejakom neutrálnom mieste, pretože tam do toho môžu vstupovať napríklad také faktory, ako že napríklad jeden z rodičov zostáva bývať v dome starých rodičov a tí do toho nejakým spôsobom zasahujú, alebo že je oveľa traumatickejšie pre dieťa, keď sa tí rodičia dohadujú pri bráne pred domov niekde na malej dedine, môže to byť akoby veľmi zaťažujúce pre to dieťa, že tak moja otázka je, že z čoho akoby vychádza toto odporúčanie, lebo mne z praxe vychádza vlastne akoby to úplne opačné. Pardon. Ďakujem. No, brali sme v podstate ten ideálny model, že vlastne tí rodičia vedia komunikovať a naozaj som aj tam hovorila, že ak rodičia vedia a sú schopní, tak práve vtedy by bolo žiadúce v podstate, aby sa naozaj stretli u niekoho. Samozrejme, v takomto prípade, že je tam ten nevyriešený konflikt, tak určite je ďaleko lepšie, aby to bolo na tej neutrálnej pôde. A že skôr som sa akože zameriala na to, že vlastne je ten stav ideálny. Že vtedy si myslím, že je celkom dobré, že by sa stretli naozaj a aj tie deti by videli tých rodičov komunikovať, pokiaľ to vedia. Ešte by som len doplnila, že keby bol ten stav ideálny a keby tí ľudia boli civilizovaní, tak nepotrebujeme riešiť nejakú starostlivosť, lebo sa vedia dohodnúť. A možno práve preto je dobré a vhodné zamerať, možno ďalší váš výskum práve na tie konfliktné prípady a tam vlastne tu skúmať, lebo to je podľa mňa užitočné pre prax. Ďakujem.